Vítam vás v tomto láskyplnom priestore. Ak chceme skutočne urobiť niečo preto, aby sme zlepšili a obohatili svoj život, tieto afirmácie pre začínajúcich v praxi sú tou správnou voľbou. Potrebujeme prepísať nevyhovujúce podvedomé vzorce a presvedčenia. Teraz máme príležitosť pocítiť silu afirmácií na vlastnej koži. A to doslovne. Vedome sa budeme zapájať do tohto procesu a uchopíme silu slov z 3 perspektív. Zažijeme radosť z vedomej tvorby. Nikto a nič nebráni nášmu vysnívanému životu. Iba my sami. My vieme, že môžeme zmeniť svoj život k lepšiemu. My to vieme. Preto afirmácie pri ich pravidelnom precvičovaní sa zapíšu hlboko do nášho podvedomia. Majú vplyv na naše vibrácie, na našu energiu a taktiež na naše fyzické telo. Čím častejšie budeme počúvať a precvičovať tieto afirmácie vedome, tým väčší účinok budú mať. Počúvajte ich so slúchadlami, najlepšie ráno po zobudení alebo večer pred spaním. Vašou úlohou je afirmáciu po mne zopakovať 1-krát nahlas, 1-krát šepotom a 1-krát v duchu. Prepojíme telo, myseľ a ducha. Použijeme 3 jazyky vedomia. Tak a ideme na to. Prehováram k tvojej bytosti. Si tu a teraz, plne prítomná a uvoľnená. Tvoj anjel ťa obklopuje svojou láskou. Si v bezpečí a tak to je. Začínaš prijímať nasledujúce slová do svojho vedomia a vedome s nimi pracovať tu a teraz v tejto dimenzii. Vyslov. Slobodne prijímam energiu týchto slov do svojho vedomia a podvedomia. Láska, láska. Zdravie, zdravie. Vitalita, vitalita. Blaženosť, blaženosť. Láskavosť, láskavosť. Dobrota, dobrota. Vďačnosť, vďačnosť. Úcta, úcta. Pokora, pokora. Uvoľnenie, uvoľnenie. Ľahkosť, ľahkosť. Bezpečie, bezpečie. Atraktivita, atraktivita. Príťažlivosť, príťažlivosť. Sebavedomie, sebavedomie. Úcta k sebe, úcta k sebe. Inšpirácia, inšpirácia. Intuícia,
intuícia, kreativita, vynaliezavosť, tvorivosť, nadanie, sila, rozhodnosť, odvaha, dostatok času, zmena, rast, úspech, bohatstvo, hojnosť, požehnanie, šťastie, zdravie, vyrovnanosť, spokojnosť, celistvosť, nadhľad, radosť, dostatok energie, kľud, pokoj, harmónia, stred, raj, anjeli, stvoriteľ, bezpodmienečná láska, blaženosť, ja som a tak to je, tak sa deje. Vychutnaj si ešte túto láskyplnú energiu a nechaj ju prúdiť svojim telom. Ďakujem za dôveru. Ďakujem.